Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na fotbalne tradične TV. V dnešnom videu si povieme o tom, ako vyzeral tým PSG pred príchodom šejkov. Pohodlne sa usadte a ideme na to. Potom ako sme sa pozreli na posledný zápas Manchesteru City pred príchodom Sheikha Mansoura, sa tentokrát pozrieme na to, ako vyzeral posledný tým PSG pred príchodom Qatar Sport Investments. Alebo ak chcete tak pred príchodom katarského biznismena Nasser bin Ghanima al-Khelaifiho. Katarský biznismen sa stal väčšinovým majiteľom parížského celku v júni 2011, kedy QSI odkúpilo 70% podielu. Už o rok neskôr QSI prevzalo úplnú kontrolu nad klubom a za ten čas podobne ako City investovalo do klubu obrovské množstvo financií. Na úspech v Európe PSG stále nedosiahlo a prakticky už len tomu chýba. Čo v dnešnom videu teda uvidíme? Pozrieme sa na poslednú zostavu PSG pred príchodom Kataru. Ukážeme si, koľko už katarská spoločnosť do klubu investovala, no a pozrieme sa, kto v klube z poslednej zostavy vydržal ako dlho sa im to podarilo a rovnako uvidíme, či nám tu z posledného týmu pred príchodom Al Khelaifiho niekto vydržal doteraz. Takže ako som spomínal, k väčšinovému prevzatiu klubu prišlo v júni 2011 a tak bude najlepšie, keď si ukážeme hráčov z posledného ligového zápasu sezóny 2010-2011. Ten sa odohral 29.5. na ihrisku San Etienne. Zápas skončil remízou 1-1. Kto nastúpil za PSG? Gregory Coupé. Určite si na tohto brankára pamätáte. Odchovanie San Etienne, bývalý reprezentačný brankár Francúzska, za ktoré odchytal 34 zápasov, nastúpil do tohto zápasu prakticky už na svoj rozlúčkový zápas, keďže v tom čase mal už 38 rokov. Kupé počas kariéry vystredal spomínané San Etienne, 11 sezón pôsobil v Lyone, vyskúšal si taktiež španielské atletiko, aby sa na sklonku svojej kariéry, konkrétne v roku 2009, pripojil k PSG. Ako som už vravel, tento zápas bol pre Kupéta posledným v jeho bohatej futbalovej kariére, počas ktorej v rámci všetkých súťaží odchytal 579 súťažných zápasov, inkasoval presne rovnaký počet gólov, 212 krát si udržal čisté konto a získal 7 francúzských titulov. Logicky, všetkých 7 bolo s Lyonom. Seara Tento pravý bek nastúpil v poslednom stretnutí sezóny do svojho 20. zápasu sezóny v rámci Ligue 1. Nemyslím si, že ide o veľmi známeho futbalistu. Prakticky celú kariéru s výnimkou pôsobenia v PSG strávil v brazilských celkoch, z ktorých môžem spomenúť Santos, Botafogo alebo Internacional, no tých klubov bolo viac. Nechcem vás nimi príliš zaťažovať. Do PSG prišiel v roku 2007 zo spomínaného internacionálu. V hlavnom meste Francúzska vydržal do roku 2012, čiže pod novými majiteľmi vydržal len jednu sezónu. Za PSG odohral počas 5 rokov takmer 200 zápasov. 1. decembra 2017 definitívne ukončil kariéru. Mamadou Sako, áno, aj tento vtedy len 21-ročný futbalista, nastúpil do posledného zápasu sezóny. Sako je odchovancom PSG a prešiel si ho akadémiou, až sa nakoniec prebojoval do A mužstva, za ktoré debutoval už v roku 2007 a to má len 17 rokov. Už 21. bol kapitánom parížského celku. V PSG vydržal až do roku 2013 a aj napriek tomu, že odchádzal z klubu ako 23 ročný, na konte mal za parížský celok odohraných 201 zápasov, čo je viac než slušné číslo. Sako stihol pozbierať prvé plody obrovských investícií k VSI a dvihol nad hlavu prvý titul PSG po 19 rokoch. No na konci sezóny sa s Parížom rozlúčil a zamieril do Liverpoolu, v ktorom strávil 4 sezóny. Aktuálne, ako určite viete, hráva za londýnsky Crystal Palace stále má len 28 rokov. Zoumana Kamara Po boku pre vás určite známejšieho Saka nastúpil v strede obrany aj tento francúzsky obranca. Kamara je ďalším odchovancom San Etienne, ktorý počas svojej kariéry vystredal množstvo klubov. Hrával vo svojom mládežníckom klube, vyskúšal si Taliansko, keď hrával v Interi či Empoli. Do PSG prišiel v roku 2007 z druhého pôsobenia v San Etienne, čiže dávno pred príchodom Sheikov a v klube vydržal až do roku 2015. A nie, nebol predaný a ani vyhodený, skrátka len ukončil kariéru. Takže áno, s klubom zažil aj úspechy nového investora. Tri tituly v lige, francúzsky pohár, ale aj dva ligové poháry. To všetko na sklonku kariéry. Pekný koniec. Sylvain Armand, stálica PSG a dlhoročný hráč klubu z Paríža. Začal v Clermonte, pokračoval v Noant. V roku 2004 sa pripojil k PSG, v ktorom vydržal až do roku 2013. Počas 9 sezón odohral za parísky celok 380 zápasov, čo ho radí medzi najväčších velikánov klubu, čo sa množstva odohraných zápasov týka. S PSG, v ktorom strávil najväčšiu časť svojej kariéry, sa navždy rozlúčil v roku 2013, a na sklonku kariéry odohral ešte 4 sezóny v René. S futbalom navždy skončil v roku 2017. Aktuálne má 38 rokov. Matthew Bodmer Ďalší možno menej známy futbalista, ktorý je odchovancom Kahn. Do PSG prichádzal v roku 2010 z Lyonu za smiešný peniaz 2,5 milióna eur. Ani on logicky nezvládol postupný nával futbalových hviezd a už v polovici sezóny 2012-2013 odchádzal na hostovanie do San Etienne. Po skončení hostovania odišiel Donis, v ktorom strávil 4 sezóny. V súčasnosti je ešte stále aktívny futbalista hráva za Amien. No blíži sa do veku, kedy sa koniec kariéry nezadržateľne blíži, veď už má 35 rokov. V parku princov veľa vody nenamútil a v hlavnom meste Francúzska nastúpil do 91 zápasov. Claude Makelele Konečne legenda, futbalista svetovej extratriedy, najlepší defenzívny záložník v histórii, hráč definujúci význam spojenia, defenzívny záložník. Milión hráčov bolo označovaných pojmom druhý makelele, tretí makelele, makelele na druhu a neviem čo všetko, no ani jeden nikdy nedosiahol úroveň tohto vynikajúceho futbalistu. S futbalom začal v Breste, odkiaľ sa presunul do Nant, v ktorom strávil 4 roky. Nasledovali krátke pôsobenia v Marseille a Celtavigo, a potom presun k Realu Madrid, ktoré stávalo svoje Galacticos. Makelele však nebol hviezdu ako Figo, Zidane, Beckham alebo Ronaldo, no predtým bol nepostradateľným hráčom. Opačného názoru však bol Florentino Pérez, ktorý sa vyjadril aj takto. Makelele nám chýbať nebude. Jeho technika je priemerná, nemá rýchlosť a ani schopnosť dostať loptu za protihráčov. A navyše, 90% jeho prihrávok ide do strán alebo dozadu. Len málo kedy prihral loptu ďalej ako na 3 metre prídu mladší hráči, ktorí nechajú Makelového v zabudnutí. Áno, aj takúto blbosť povedal Florentino. Makelele sa môže len smiať. Nikto mladší ho nikdy do zabudnutia neposlal a zrejme ani teraz, keď už je na futbalovom dôchodku nepošle. A konec koncom, Makelele pokračoval v úspešnom účinkovaní v Chelsea a Real od jeho odchodu nevyhral 4 roky ani jednu trofej. Trošku som sa rozrozprával, ale tak musel som. Možno by to o Makelelem chcelo samostatné video. Čo poviete? Späť však PSG, do ktorého prišiel Claude v roku 2008 už ako 35 ročný. Spomínaný zápas o San Etienne bol pre Makeleleho rovnako ako pre Kupeta tým posledným. Christophe Jalé, opäť známejšie meno. Tento pravý obranca alebo záložník prichádzal do PSG v roku 2009 z Lorientu. V PSG pôsobil do roku 2014, čiže aj on v časti vydržal príchod nových hviezd a stihol tak s klubom pozbírať aj prvé úspechy nového projektu. Žale je 16 násobným reprezentantom Francúzska, takže oproti väčšine vyššie spomínaných hráčov to je vážne pojem. V PSG odohral takmer 200 zápasov, pridal 9 gólov a 24 asistencií. Po skončení pôsobenia v hlavnom meste zamieril do Lyonu. V roku 2017 sa stal súčasťou NIS, nice, v ktorom stále tento 34-ročný futbalista pôsobí. Nesken Kebano Kebano je ďalším hráčom, ktorý nastúpil do tohto zápasu. V tejto nami spomínanej sezóne však odohral len 75 minút. Odchovanie z PSG odohral v Paríži len 9 zápasov a s klubom sa rozlúčil v roku 2013, keď odišiel do Belgicka, v ktorom sa vytiahol a v roku 2016 sa pripojil k Fulhamu, v ktorom stále aktívne pôsobí. V tejto sezóne však zatiaľ nastúpil len do jedného zápasu v rámci ligového pohára. Ľudovík Juli. Nemyslím si, že tu bude veľa ľudí, ktorí by si tohto drobného pravého krydelníka nepamätali a tu najmä spôsobenia v Barcelone. Džuli futbalovo vyrástol v Lyone, z ktorého v roku 1998 prestúpil do Monaka. Po neúspešnom finále Ligy majstrov z roku 2004, kedy Monako podľahlo Portu, sa pripojil k Barcelone, ktorú sa mu Ligu majstrov už vyhrať podarilo. K PSG sa pripojil z AS Rím, do ktorého prišiel práve z Barcelony. Zápas o San Etienne bol pre Juliho tým posledným v drese PSG a tak ani on si nového majiteľa veru neužil. S futbalom skončil v roku 2017 po účinkovaní v Loriente, Monaku či Chaselaj. Na tohto sympatiáka s určitosťou len tak ľahko nezabudneme, veď za sebou nechal celkom výraznú futbalovú stopu. Mevlut Erdins Posledným hráčom, ktorý nastúpil v základnej zostave, je tento turecký útočník, ktorý začal s futbalom v Sošo, z ktorého v roku 2009 prestúpil do PSG za 8,5 milióna eur. V klube však nepobudol dlhú dobu a aj on doplatil na príchod lepších, kvalitnejších a drahších hráčov. Už v januári 2012 opustil Paríž a pripojil sa k René. Od tohto prestupu vystredal Mevlut množstvo klubov. Sané Tien, Hanover, Mety a neviem čo všetko. Aktuálne má 31 rokov a hráva v rodnom Turecku. Do tohto zápasu naskočili z lavičky aj Jeremy Clement, Jean Morris alebo Jean Christophe Bahebek. Ako môžeme vidieť, v PSG stále neboli hráči top kvality a myslím si, že množstvo hráčov ste rovnako ako ja ani nepoznali alebo ste na nich aj zabudli. Tak sme sa zas aspoň niečo nové naučili komentárov píšte, či sa vám video páčilo, v rubrike budeme určite pokračovať aj naďalej, takže ak sa vám nepáčilo, mrzí ma to a vidíme sa pri ďalšom videu. Ak máte nejaké prianie, píšte do komentárov. Nazdar!